Deti z Detskej ekonomickej univerzity si na deň vyskúšali prácu moderátorov a influencerov. Nahrali napríklad reklamy na strúhadlo, na zemiaky či tenisovú raketu. Najlepší z nich si za svoje výkony odniesli ocenenia. Vyviedli ste niečo na škole, že ste niečo rozbili, alebo išli za dvere malovať? A koľko bude času v televízii? Keď toto tam zaznie, tak pozdravujeme školu. Influencerov a moderátorov mali na dosah ruky. Deti z Detskej ekonomickej univerzity navštívili kreatívne centrum v slovenskej televízii. Zaujímalo ich vysielanie v rádiu, zaujímalo ich, na akú techniku točíme vtipné videá, kto je náš masker. Zaujímali sa, je pekné vidieť, že mladí vedia, čo chcú. Detská univerzita funguje už 12. rok. Okrem toho, že si v nej deti osvojujú základy ekonomiky, každý rok navštívia miesta, kam by sa inokedy nedostali. Hlásia sa nám väčšinou mimoriadne nadané deti, ktoré ešte oni upozornia rodičov, aby ich nezabudli prihlásiť, lebo oni zmysluplne chcú využiť letné prázdniny a aj v tomto období sa chcú vzdelávať. S Patrikom Hermanom si deti vyskúšali moderovanie. Sketch Bros im ukázali svet influencerov, no a s Williamom Stankajom si prešli štúdiami televízie. Na rozdiel od našich spravodajských štúdií je zariadené reálnymi kulisami. Zástupcovia Európskeho parlamentu a členských štátov EÚ rozhodli, že sídlo agentúry bude vo Frankfurte nad Mohanom. Ja tak pozerám v telke, že to musí byť ľahké, akože len tak povedať a potom koniec, ale to je celkom nervozita, že ak hovorím a potom viem, že ma ešte vidieť až 10 000 ľudí akože za telkou. Chcel by si byť moderátorom? Áno, určite by som chcel. Aj tento deň ma vlastne rozhodol, že čo chcem byť. Že... Možno niektorému z tých mladých ľudí to aj zmení život, že sa zaľúbi do tej práce s obrazom, s filmom, do práce v televízii a možno niektorý z nich bude aj náš budúci kolega. Dnes funguje najviac tá autenticita. To znamená, že keď človek bude točiť seba samého taký, aký je, tak to bude najviac fungovať. Deti, ktoré natočili najlepšie videá, si odniesli ocenenie. Natália Dvoranová, Slovenská televízia.